Dobrý deň. Vítam vás pri ďalšej prednáške, kde sa bližšie pozrieme na regresný model, pri ktorom závislou premenou bude binárna premena. Takýto model sa označuje ako logistická regresia. Cieľom tejto prednášky je oboznámiť sa s logistickou regresiou, pri ktorej sa snažíme vytvoriť kvantitatívny model závislosti binárnej závislej premenej na viacerých nezávislých premenných. Celý výklad budeme ilustrovať na konkrétnom príklade, ktorý si uvedieme v úvode. Potom si najskôr pripomenieme dva pojmy, ktoré sú pre logistickú regresiu kľúčové, a to šanca a pomer šancí. Následne si ukážeme, ako pomocou logistickej regresie modelujeme vzťah binárnej závislej premenej a jednej binárnej nezávislej premenej, jednej spojitej premenej, no a na záver následne celkový model logistickej regresie s viacerými nezávislými premennými. Pripomeňme si regresné modely podľa typu závislej premenej. V predošlej prednáške sme sa venovali lineárnej regresii, kedy závislá premena bola spojitá. Dnes si povieme niečo o logistickej regresii, kde závislá premena je binárna alebo dichotomická. Má teda len dve hodnoty, 0 a 1. V medicíne je často tento typ analýzy využívaný, kedy sa modeluje, ako rôzne premenné ovplyvňujú prítomnosť alebo neprítomnosť nejakej choroby. Chceme teda zistiť, ako množina prediktorov nezávislých premenných ovplyvňuje túto závislú 0 jednotkovú premennú. Nezávislé premenné pritom môžu byť akéhokoľvek typu. Ako príklad, na ktorom si demonstrujeme princípy logistickej regresie, využijeme istý psychologický výskum publikovaný v časopise Journal of Social Behavior and Personality. 315 náhodne vybratých študentov na univerzite bolo požiadaných, aby sa vžili do kože porotcov, ktorí na základe predložených sťažností majú rozhodnúť o tom, či výskum na zvieratách vedený istým vedcom na ich univerzite má alebo nemá pokračovať. Každému študentovi bol predložený materiál, ktorý okrem popisu výskumu a sťažnosti naň obsahoval i obhajobu výskumníka, teda podniknuté kroky, aby zvieratá necítili bolesť, a taktiež oblasť, ktorej daný výskum bude prínosom. Každému študentovi bola predložená náhodne jedna z piatich oblastí, ktorá by mohla byť týmto výskumom obohatená. To je premenná účel. Týchto 5 oblastí bolo kozmetika, teória, gastronomia, zverolekárstvo a medicína. Okrem rozhodnutia, či by tento výskum nechali pokračovať alebo nie, každý študent vyplnil etický dotazník, ktorého výsledkom bolo skóre relativizmu a idealizmu. Študent s vysokým skóre relativizmu sa nenechá v konkrétnej situácii príliš ovplyvňovať univerzálnymi morálnymi princípmi, ale preferuje osobné rozhodnutia na základe danej situácie. Naproti tomu, vysoké skóre idealizmu naznačuje vieru v etické princípy a že etické správanie má vždy len dobré dôsledky a nikdy nie je zlé. Takto vyzerajú tieto dáta v SPSS. Vidíme tu 315 študentov, kde máme 5 premenných. Premennú rozhodnutie, ktorá je teda binárna, má len dve hodnoty, reprezentujúce, či daný študent nechal výskum stopnúť alebo pokračovať, teda stopnutie je kodované nulkou, pokračovanie je kodované jednotkou. A potom sú tu 4 ďalšie premenné, ktoré budeme považovať za nezávislé. Premenná idealizmus a relativizmus sú premenné spojité. Potom je tu premenná pohlavie, binárna premenná, a premenná účel, ktorá je kategoriálna, ale multinomická. Otázkou je, ako vplýva pohlavie, účel výskumu, relativizmus a idealizmus na rozhodnutie študenta. Najskôr teda dva pojmy, ktoré sú pre logistickú regresiu kľúčové, a to je šanca a pomer šancí. Cieľom lineárnej regresie, kde závislá premena bola spojitá, bolo vytvoriť kvantitatívny model závislosti medzi závislou a nezávislými premennými. To je cieľom aj pri binárnej závislej premenej, no ukážeme si, prečo nemôžeme modelovať tento vzťah pomocou metód lineárnej regresie. Ako príklad si predstavme, že by nás zaujímalo, ako relativizmus študenta ovplyvňuje jeho rozhodnutie na pokračovanie výskumu. Aby sme vzťahu týchto dvoch premenných lepšie porozumeli, môžeme si nakresliť bodový graf závislosti, kde nezávislá premenná relativizmus je na x-ovej osi a závislá premenná rozhodnutie je na y-ovej osi. S využitím metód pre lineárnu regresiu, teda metódy najmenších štvorcov, nie je problém vypočítať koeficienty lineárnej regresie, čím dostaneme regresnú rovnicu, kde rozhodnutie by sme predikovali pomocou vzťahu 0,0047 plus 0,07 krát relativizmus. Preto je vidieť, že napríklad pre hodnotu relativizmu 4
by sme predikovali pomocou tejto rovnice hodnotu 0,2847, čo ale nie je ani hodnota 0, ani hodnota 1, hodnoty, ktoré premena závislá môže nadobúdať. Je to číslo niekde medzi 0 a 1. To znamená, že vlastne modelujeme pravdepodobnosť, že študent nechá výskum pokračovať. To z obrázka nevyzerá až tak nezmyselne vzhľadom na to, že závislá premena nadobúda len hodnoty 0 a 1, a teda priemer tejto premenej vlastne vyjadruje podiel jednotiek, a teda vyjadruje odhad pravdepodobnosti javu kódovaného ako jednotka. Vidíme v našich dátach, že čím vyššia hodnota relativizmu, tým vyššia pravdepodobnosť, že daný študent nechá výskum pokračovať. Preto však pri takomto modeli sú dva problémy nevhodnosti lineárnej regresie pre modelovanie binárnej premennej. A to za prvé. Binárna premenná nespĺňa predpoklady modelu lineárnej regresie. Jedným zo základných predpokladov je normalita, no binárna premenná nadobúda len dve hodnoty a preto predpokladať normalitu je nezmyselné. Za druhé, keďže vyrovnané hodnoty ležiace na tejto regresnej priamke predstavujú pravdepodobnosť, tie hodnoty by mali byť ohraničené z dola 0 a z hora 1. No táto regresná rovnica môže dať odhadnuté pravdepodobnosti aj mimo tohto ohraničenia. Napríklad pre skóre relativizmu väčšie ako 15 by sme predikovali hodnotu väčšiu ako 1, čo je nezmyselné. Tento druhý problém by sa dal vyriešiť jednoducho tak, že všetky predikované hodnoty väčšie ako 1 by sa položili rovné jednotke a menšie ako 0 zase rovné 0. No to by potom znamenalo, že akákoľvek zmena nezávislej premennej za týmito hranicami by nemala žiaden vplyv na závislú premennú. Preto nebudeme modelovať závislú premennú, ktorá je binárna, pomocou lineárnej regresie, ale zvolíme iný prístup. Ako sme už videli, ak modelujeme závislú binárnu premennú, ktorá nadobúda len hodnoty 0 a 1, tak sa vlastne zaujímame o podiely alebo o pravdepodobnosti javu, kedy závislá premenná nadobúda hodnotu 1. Ak by teda nezávislá premenná mala mať vplyv na závislú premennú, znamenalo by to, že s meniacimi sa hodnotami nezávislej premennej sa štatisticky významne menia i tieto podiely alebo pravdepodobnosti. No takýto vzťah je lepšie modelovať pomocou takejto S-krivky, takzvaného sigmoidu. A teda oproti lineárnej regresii musíme zvoliť iný prístup. Pozrime sa na šancu a pomer šancí. Uvažujeme najskôr jednoduchý vzťah dvoch binárnych premenných, ktorý sa dá znázorniť pomocou jednoduchej asociačnej tabulky 2x2, ktorú som tu vypočítal. V SPSS-ku takúto tabuľku môžeme získať veľmi jednoducho prostredníctvom Analyze Descriptive Statistics a Crosstabs, kde pohlavie som dal ako riadkovú premennú a rozhodnutie ako stĺpcovú premennú. Dostaneme jednoduchú asociačnú tabuľku 2x2, to znamená pohlavie je ako riadková premenná, má dve kategórie a rozhodnutie stĺpcová premenná má tiež dve kategórie. A v rámci buniek máme jednotlivé početnosti, teda koľko žien nám nechalo výskum stopnúť, koľko mužov nám nechalo výskum stopnúť a potom koľko celkovo študentov nám nechalo výskum stopnúť a podobne tak pre pokračovanie výskumu. Ako ste si mohli všimnúť, ja som si v tejto prezentácii dal vypočítať aj percentuálny podiel žien a mužov, ktorí nechali výskum stopnúť a podobne tak pre pokračovanie. To znamená, že vlastne týchto 200 žien predstavuje 100% a pozrieme sa, aký percentuálny podiel žien nám nechá výskum pokračovať, čo je 30% žien a podobne tak pre mužov. To znamená, v SPSS-ku v tom nastavení som navyše v tej záložke Cells odškrtol, že chcem teda vypočítať riadkové percentá. A dostaneme teda takúto kontingenčnú tabuľku, kde okrem absolútnych početností máme aj relatívne početnosti, ale pre daný riadok. To znamená, že 100% predstavuje počet žiakov v danom riadku. No nás zaujíma, či študent nechá výskum pokračovať alebo ho stopne a či je toto rozhodnutie rovnaké u oboch pohlaví.
Najskôr sa však pozrieme na rozhodnutie študentov bez ohľadu na pohlavie. To znamená, budeme sa pozerať len do tohto posledného riadku, kde máme celkový počet študentov a z nich, koľko študentov nechá výskum pokračovať a koľko študentov tento výskum stopne. Vidíme z tejto tabulky, že percentuálny podiel všetkých študentov, ktorí by výskum nechali pokračovať bez ohľadu na pohlavie, je 40,6%, čo by sme ekvivalentne mohli vyjadriť ako pravdepodobnosť, to znamená ako číslo z intervalu 0,1, 0,406. To znamená pravdepodobnosť, že študent nechá výskum v našej vzorke pokračovať je 0,406. Iný pohľad na tento podiel je pomocou tzv. Šance. Šanca, ktorú sme si označili veľkým písmenkom O z angličtiny odds, vyjadruje pravdepodobnosť výskytu javu vzhľadom k pravdepodobnosti toho, že tento jav nenastane. Inak povedané, koľko priaznivých javov pripadá na jeden nepriaznivý. V našom príklade je ten podiel rovný 0,406 a preto šanca je rovná 0,6835. Táto šanca nám hovorí, že pri náhodnom výbere študenta z našej vzorky bude pravdepodobnosť pokračovania výskumu 0,6835 násobok pravdepodobnosti stopnutia, čo znamená, že stopnutie výskumu je pravdepodobnejšie. Lebo je zrejme, že tá pravdepodobnosť stopnutia je väčšia ako pravdepodobnosť pokračovania výskumu. Šanca je vždy nezáporné číslo. Ak je šanca viac ako 1, znamená to, že úspech je pravdepodobnejší ako neúspech. Napríklad pre pravdepodobnosť 0,75 by bola šanca rovná 0,75 lomeno 0,25, teda rovná 3. Znamená to, že úspech je 3-krát pravdepodobnejší ako neúspech, a teda na každý neúspech očakávame 3 úspechy. No a naopak, ak by šanca bola menšia ako 1, znamená to, že úspech je menej pravdepodobnejší ako neúspech. Zároveň je zrejmý vzťah medzi šancou a pravdepodobnosťou úspechu. Ak totižto poznáme šancu, dá sa ľahko vypočítať pravdepodobnosť úspechu pomocou tohto vzťahu. A naopak, ak poznáme pravdepodobnosť úspechu, tak vieme vypočítať šancu úspechu pomocou tohto vzťahu. Šanca pre rozhodnutie študenta takto definovaná je tzv. Nepodmienená šanca. To znamená šanca pre vzorku ako celok, bez ohľadu na vplyv inej premennej. Šance sú však veľmi užitočné pri posudzovaní vplyvu inej premennej na našu závislú premennú. Ak by sme sa pozreli na šance jednotlivých kategórií nezávislej premennej, teda pohlavia, vidíme, že šanca na pokračovanie výskumu je pre chlapcov 1,45, to znamená podiel 0,591, to je podiel chlapcov, ktorí nechajú výskum pokračovať, lomeno 0,409, to je podiel chlapcov, ktorí nechajú výskum stopnúť. To je teda číslo 1,45. No a šanca pre dievčatá je 0,43. Toto sú podmienené šance, teda šance, ktoré sú podmienené pohlavím. Vidíme, že šanca pre chlapcov je vyššia ako šanca pre dievčatá. No a tieto šance teraz vieme priamo porovnať jednoducho tak, že ich podelíme. Teda podelíme jednu šancu druhou. Tým získame tzv. Pomer šanci. Z angličtiny odds ratio, preto to budeme označovať písmenkami na OR. No a ak by šance pre chlapcov a dievčatá boli rovnaké, potom by tento pomer šanci bol rovný jednotke. Ak sa však šance líšia, tak tento pomer bude buď väčší alebo menší ako 1. V našom príklade je pomer šanci rovný 1,45 lomeno 0,43, a teda 3,37. Tento pomer šanci nám hovorí, že šanca na pokračovanie výskumu je pre chlapcov 3,37 krát vyššia ako pre dievčatá. Poznáme najmä ale, že pri pomere šanci je dôležitá závislosť vyjadrenia na tzv. Referenčnej kategórii. Pre náš príklad sú pri pohlaví referenčnou kategóriou dievčatá, preto je ich šanca v menovateli. Avšak takisto by sme mohli ako referenčnú kategóriu uvažovať aj chlapcov, pričom pomer šance by v tom prípade bol 0,43 deleno 1,45 a to by nám vyšlo 0,3. To by znamenalo, že šanca na pokračovanie výskumu pre dievčatá je 0,3 krát menšia ako pre chlapcov. Preto vyjadrenia. Šanca pre pokračovanie výskumu je pre chlapcov 3,37 krát vyššia ako pre dievčatá.
alebo šanca pre pokračovanie výskumu je pre dievčatá 0,3 krát menšia ako pre chlapcov, vyjadrujú to isté, líšia sa len v referenčnej kategórii. Poďme sa teraz pozrieť, ako nám tieto šance a pomer šancí môžu pomôcť pri budovaní modelu logistickej regresie, kde budeme teda modelovať závislosť jednej binárnej nezávislej premennej na binárnu závislú premennú. To našou nezávislou premennou je pohlavie a už sme videli, že šanca pre pokračovanie výskumu pre chlapcov je 1,45 a šanca pokračovania výskumu pre dievčatá je 0,43. A teda pomer šancí, kde dievčatá sú ako referenčná kategória, je 3,37. Z definície pomeru šancí si môžeme všimnúť následovné. Šanca na pokračovanie výskumu pre dievčatá môžeme vyjadriť ako 0,43 krát 1, čo je 0,43, čo je naozaj teda šanca pre dievčatá. No a šancu pre pokračovanie výskumu pre chlapcov môžeme vyjadriť ako 0,43 krát 3,37. Čo je teda 1,45, čo je teda šanca pokračovania výskumu pre chlapcov. Vidíme, že na šance pre chlapcov a dievčatá sa môžeme pozrieť ako na súčin konštanty a multiplikatívneho faktora špecifického pre dané pohlavie. Týmto multiplikatívnym faktorom v prípade chlapcov je vlastne pomer šanci. A to vieme vyjadriť matematicky ako pomer šanci umocnený na prvú. No a v prípade dievčat je týmto multiplikatívnym faktorom jednotka, čo zase matematicky vieme vyjadriť ako pomer šanci umocnený na nultu. Preto ak si označíme nezávislú premennú pohlavie ako premennú x, pričom táto premenná bude nadobúdať len hodnoty 0 a 1, 0 pre dievčatá, 1 pre chlapcov, môžeme šancu pre pokračovanie výskumu vyjadriť jednou rovnicou, kde na ľavej strane vystupuje šanca, kde to P vyjadruje pravdepodobnosť úspechu závislej premennej, čo v našom príklade je pravdepodobnosť pokračovania výskumu. No a na pravej strane je to funkcia nezávislej binárnej premennej X. Pričom OR na pravej strane je pomer šanci pre kategórie nezávislej premennej, no a premenná x nadobúda len dve hodnoty, 0 alebo 1, pričom kategória s hodnotou 0 je referenčná. Teda takto by mohol vyzerať model logistickej regresie, no k modelovaniu nepoužijeme pomer šanci priamo. Dôvodom je jeho asymetria. Z nášho príkladu sme mohli vidieť, že pomer šanci 3,37 zodpovedá pri zmene referenčnej kategórie pomeru šancí 0,3. No vzťah, ktorým sú tieto dva pomery prepojené, je, že 0,3 je vlastne prevrátená hodnota 3,37, teda 1 lomeno 3,37 je 0,3 a zároveň 1 lomeno 0,3 sa rovná 3,37. Preto napríklad pomer šancí 2 zodpovedá pomeru šancí 0,5, pomer šanci 4 zodpovedá pomeru šanci 0,25 a tak ďalej. No a túto asymetriu je možné odstrániť jednoducho tak, ak by sme uvažovali logaritmickú transformáciu pomeru šanci. Potom napríklad pre pomer šanci 2 je prirodzený logaritmus dvojky 0,693 a pre jemu zodpovedajúcej pomer šanci 0,5 je logaritmus 0,5 rovná mínus 0,693. Takže vidíme, že logaritmus pomeru šanci, nazývaný tiež logit, teda logit je logaritmus pomeru šanci, nám z asymetrického pomeru šanci urobil symetrický logit, ktorý je symetrický okolo nuly. Logit i pomer šanci v sebe zahrňujú tú istú informáciu, ale pre naznačený rozdiel v matematických vlastnostiach je logit uprednostnený pri budovaní modelu logistickej regresie. Preto ak aplikujeme logaritmus na obe strany našej rovnice z multiplikatívneho modelu, dostaneme aditívny model, veľmi podobný tomu, ktorý sme uvažovali pri lineárnej regresii. Teda logaritmus šance
tej udalosti, ktorú máme kodovanú v dátach ako jednotku, ktorý sa nazýva logit. A modelujeme pomocou lineárnej rovnice konštanta plus nejaký koeficient krát nezávislá premenná. Ak by sme si túto konštantu označili ako a a tento koeficient logaritmus pomeru šanci ako b, tak potom získame model logistickej regresie, v ktorom je logit lineárnou funkciou nezávislej premennej x. No a sú tam dva neznáme koeficienty a a b. Teda model logistickej regresie nemodeluje závislú premennú priamo, ale modeluje pravdepodobnosť priaznivého javu tejto závislej premennej. Konkrétne, aby sme boli presnejší, logistická regresia modeluje logit, čo je logaritmus šance priaznivého javu. No a tieto dva parametre a a b potrebujeme odhadnúť. Z nášho príkladu je zrejmé, že ak by sme v prípade nezávislej premennej pohlavia zobrali hodnotu 0, teda pozeráme sa na kategóriu dievčat, potom je logit rovný len konštante a. Preto koeficient a je vlastne logaritmus šance pre dievčata a to vieme jednoducho vypočítať ako logaritmus 0,43 rovné minus 0,847. Ak by pohlavie malo hodnotu 1, čiže pozeráme sa na kategóriu chlapcov, potom je logit, to znamená logaritmus šance pre chlapcov, rovný a plus b. A odtiaľ vieme vypočítať b, keďže b je vlastne logit pre chlapcov, to znamená logaritmus šance pre chlapcov, čiže logaritmus 1,45, mínus a, ktoré už máme vypočítané, a to dostaneme číslo 1,217. To znamená, že pre náš príklad sme dostali model logistickej regresie mínus 0,847 plus 1,217 krát pohlavie. No ten istý výsledok by sme dostali, ak by sme v SPSS si dali vypočítať tento model logistickej regresie v závislosti rozhodnutia študenta na pohlaví. V SPSS-ku logistickú regresiu získame v záložke regression a pôjdeme do ponuky Binary Logistic, pričom v nastavení si ako závislú premenu zvolíme premenu rozhodnutie, ktorá je 0 jednotková premena, a ako nezávislú si zvolíme premenu pohlavie. Na výstupe dostaneme potom niekoľko tabuliek, kde hneď tá prvá je v podstate len informačná tabulka, ktorá nám hovorí, koľko sme mali celkovo počet pozorovaní. Tá ďalšia tabulka, ktorá je za tým, Dependent Variable Encoding, je pomerne dôležitá tabulka, ktorá nám hovorí, ako je kódovaná tá naša závislá premena. Vidíme, že vlastne kategória stopnutie je kódovaná ako nulka, teda takto on berie túto kategóriu, ktorú majú označenú vnútorne ako nulku, a pokračovanie ako jednotku, teda momentálne modelujeme pravdepodobnosti alebo šance pokračovania výskumu. Pretože modelujeme tú kategóriu, ktorá je kódovaná ako jednotka. No a pre nás je momentálne tá najdôležitejšia tabuľka úplne na konci. Je to tabuľka, ktorá hovorí o premenných v našej logistickej rovnici. A vidíme, že máme teda jednu premennú pohlavie a potom je tam konštanta. Čiže vidíme ten istý výsledok, aký sme dostali pomocou šanci a pomeru šanci. Minus 0,847, to je ten absolútny člen, teda ten koeficient a, a koeficient 1,217 pri premennej pohlavie. No a z tohto modelu sa potom vieme dostať spätne ku všetkým informáciám, a to k pomeru šanci pokračovania výskumu chlapcov ku dievčatám. To znamená, veľmi jednoducho stačí nám zobrať exponenciálnu funkciu tohto koeficientu, teda e umocnené na tento koeficient, a dostaneme pomer šanci 3,37, ktorý vyjadruje pomer šanci chlapcov voči dievčatám. Ďalej, pravdepodobnosť pokračovania výskumu dievčat. To znamená, vieme si spočítať pravdepodobnosti pre
každú hodnotu nezávislej premenej, teda pre hodnotu dievčat aj pre hodnotu chlapcov, teda pre hodnotu nezávislej premenej 0, čo sú dievčatá, aj pre hodnotu nezávislej premenej 1, čo sú chlapci. Túto pravdepodobnosť vypočítame ako šanca pre dievčatá, čo je v čitateli. To je E umocnené na minus 8,47. Prečo? Lebo v prípade dievčat pohlavie bude mať hodnotu 0, teda tento člen vypadne a teda logaritmus pomeru šance pre pomeru šanci pre dievčatá je rovný minus 0,847 a teda šanca pre dievčatá je E umocnené na minus 0,847. Čiže v tomto čitateli máme šancu pre dievčatá, lomeno 1 plus šanca pre dievčatá a máme pravdepodobnosť, že dievča nechá výskum pokračovať. Čo sme videli aj v tej našej asociačnej tabulke. No a podobne tak pre chlapcov, lenže pre chlapcov pohlavie je rovné jednotke. To znamená, že logaritmus šance pokračovania výskumu pre chlapcov je rovné minus 0,847 plus 1,217. To znamená, že šanca pre pokračovanie výskumu chlapcov je E umocnené na tento súčet. No a v čitateli teda máme šancu pre pokračovanie výskumu pre chlapcov, lomeno 1 plus táto šanca, dostaneme číslo 0,591, čo sme tiež videli v tej našej asociačnej tabulke. No a prejdeme na modelovanie binárnej premenej a jednej nezávislej premenej, ktorá bude spojitá. Situácia pri binárnej nezávislej premenej bola veľmi jednoduchá, pretože sme mali len jednu nezávislú premenu, ktorou bolo pohlavie, a tá bola navyše binárna, to znamená, mala len dve kategórie, 0 pre dievčatá a 1 pre chlapcov. No najskôr sme si tento vzťah analyzovali pomocou asociačnej tabulky, no a následne sme sa cez šance a pomery šanci dopracovali k modelu logistickej regresie a zároveň sme vedeli vypočítať aj tie neznáme koeficienty. Zistili sme, že informácie získané z tohto modelu boli presne také isté ako z asociačnej tabulky. Otázkou teda je, na čo vytvárať logistický model a trápiť sa s počítaním neznámych parametrov, ak sa k tým požadovaným informáciám vieme dostať priamo z asociačnej tabulky. No predstavme si situáciu, že nezávislá premena nie je binárna, ale multinomická. Na skúmanie vzťahu binárnej a multinomickej premenej by sme museli využiť kontingenčnú tabulku, ktorá by nebola tabulka 2x2, ale 2x podľa toho, koľko by mala tá nezávislá premena kategórii. A teda výpočtov by bolo oveľa viac oproti binárnej nezávislej premenej, oproti tabulke 2x2. No táto kontingenčná tabulka by nám ešte pomohla aj v prípade, ak by nezávislá premena bola ordinálna. No v prípade spojitej nezávislej premenej už kontingenčná tabulka nie je použiteľná. No a tu oceníme model logistickej regresie, pretože nie sme obmedzení len na binárnu nezávislú premenu, ale na akúkoľvek kategoriálnu či dokonca spojitú, alebo dokonca aj na viacero nezávislých premenných. No my sa teraz pozrieme na modelovanie vzťahu závislej binárnej premenej a nezávislej spojitej premenej. Už na začiatku sme si ukázali, prečo nemôžeme modelovať tento vzťah pomocou metód lineárnej regresie a zároveň sme si uviedli, že tento vzťah budeme modelovať pomocou takejto S-krivky, tzv. Sigmoidu. Táto S-krivka je matematicky vyjadrená ako logistická funkcia, ktorá transformuje logaritmus šance na pravdepodobnosť. A to takýmto spôsobom. Pri nezávislej binárnej premenej sme si odvodili, že medzi nezávislou premenou a logaritmom šance môže byť lineárny vzťah. To znamená, logaritmus šance pre kategóriu 1 závislej premenej môžeme predikovať pomocou jednoduchej lineárnej rovnice a plus b krát nezávislá premena. No z tohto vzťahu vieme jednoducho vyjadriť pravdepodobnosť priaznivej udalosti p tej závislej premenej, keď najskôr aplikujeme na obe strany rovnice exponenciálnu funkciu, čo je teda inverzná funkcia k logaritmu, preto sa na tejto ľavej strane zbavíme logaritmu, na pravej strane nám vznikne člen e umocnený na tento výraz a plus b krát x. No a z tohto výrazu si následne vyjadríme p, čím dostaneme, že pravdepodobnosť toho úspechu, teda pravdepodobnosť tej kategórie kodovanej jednotkou, je vyjadrený v takomto tvare a to je vlastne logistická funkcia pre predikciu pravdepodobnosti pokračovania výskumu pri zmene skóre nezávislej premennej, teda pri zmene skóre relativizmu. Čiže táto funkcia je vlastne
matematické vyjadrenie pre túto sigmoidu. No nebudeme modelovať vplyv nezávislej premenej na pravdepodobnosť úspechu závislej premenej priamo, pretože tento vzťah je nelineárny. Namiesto toho, pomocou lineárneho vzťahu, budeme modelovať vplyv nezávislej premenej na logaritmus šance pre úspech závislej premenej. A k týmto hodnotám pravdepodobnosti sa z tohto výrazu vieme veľmi jednoducho potom dostať. Tieto neznáme koeficienty A a B nám SPSS-ko vie vypočítať. Ten spôsob, ktorý sa pri tomto výpočte používa, je trošku iný ako pri lineárnej regresii, kde sa používala metóda najmenších štvorcov, pretože k metóde najmenších štvorcov by sme potrebovali poznať hodnotu logitu pre každú jednotku z nášho výberu. My však máme k dispozícii len hodnotu 0 a 1. Preto pri logistickej regresii sa používa metóda známa ako metóda maximálnej vierohodnosti, pri ktorej sa hľadajú tieto koeficienty A a B tak, aby sa maximalizovala tzv. Vierohodnosť modelovania závislej premenej pomocou nezávislej premenej. Takže ak si dáme vypočítať tieto koeficienty v SPSS-ku, to znamená pôjdeme do záložky Regression, Binary Logistic, ako závislú premenu si necháme rozhodnutie, ako nezávislú premenu si dáme relativizmus, tak dostaneme koeficienty uvedené v tej tabulke úplne na konci. Konštanta, teda koeficient A je minus 2,111, a koeficient pri premenej relativizmus je 0,285, teda Bčko je rovný 0,285. Tie nám vlastne určujú rovnicu logistickej regresie v takomto tvare, minus 2,111 plus 0,285 krát relativizmus. No a čo nám tieto koeficienty hovoria? Aká je interpretácia týchto koeficientov? Teda tohto koeficientu minus 2,111 a 0,285. Tak koeficient B, teda koeficient 0,285, nám indikuje, že jednotková zmena v skóre relativizmu, teda keď sa skóre relativizmu zvýši o jednu jednotku, tak sa zvýši logaritmus šance, teda toto číslo, čiže logit, sa zvýši v priemere o 0,285. Toto nie je veľmi intuitívna interpretácia, preto ak aplikujeme exponenciálnu funkciu na obe strany modelu logistickej regresie, získame model pre pomer šancí. Čiže pomer šancí modelujeme pomocou takéhoto multiplikatívneho vzťahu, pričom koeficient E umocnené na 0,285 rovný 1,329 vyjadruje vlastne pomer šancí. Teda indikuje, že jednotková zmena v skóre relativizmu znamená zvýšenie šance na pokračovanie výskumu v priemere 1,329 krát. Teda ak by sme dali do podielu dva pomery šancí, s tým, že tie pomery šancí sa v skóre relativizmu líšia o jednu jednotku. Teda vidíme, že čím je skóre relativizmu vyššie, tým je vyššia šanca na pokračovanie výskumu, teda pomer šancí je väčší ako 1, a zároveň tento koeficient je kladný. Tento prepočet na pomer šanci SPSS-ko vo svojom výstupe uvádza v tej tabulke, kde sú aj uvedené vypočítané koeficienty. Je to v stĺpčeku XB, kde vlastne si je vypočítané nič iné ako E umocnené na koeficient B. Čiže E umocnené na 0,285 je 1,329 a E umocnené na minus 2,111 je rovné 0,121. A zároveň tento pomer šancí pre konštantný člen, teda toto číslo 0,121, sa zvykne označovať ako základný pomer šancí. Je to vlastne pomer šancí pri nulovom skóre relativizmu. V našom príklade je teda 0,121 menej ako 1, preto to znamená, že pri nulovom skóre relativizmu je vyššia šanca, že študent nechá výskum stopnúť. A teda stopnutie výskumu je pravdepodobnejšie v prípade, že relativizmus študenta je rovné 0. Taktiež sa dá zistiť vplyv jednotkovej zmeny skóre relativizmu na pravdepodobnosť pokračovania výskumu. Avšak tento vplyv je závislý od konkrétnej hodnoty skóre relativizmu.
tejto tabuľke som uviedol prepočítané predikované pravdepodobnosti vypočítané z tejto rovnice. Ako vidíme, iný vplyv má zmena skóre z 1 na 2 ako zo 7 na 8. Pri zmene z 1 na 2 tá pravdepodobnosť sa zvýši v priemere o 0,0377, teda o nejaké 3, skoro 4%, zatiaľ čo pri zmene zo 7 na 8 sa zvýši v priemere o 0,071, teda o nejakých 7%. A preto sa zvyčajne na interpretáciu využívajú práve tie pomery šanci ako hlavný výstup logistickej regresie. A tieto pravdepodobnosti som tu znázornil aj v tomto grafe. Táto červená krivka je vlastne tá sigmoida, tá S-kovitá krivka, aj keď tu nevyzerá ako tá sigmoida a vyjadruje vlastne predikované pravdepodobnosti pri danom skore relativizmu, ktoré sú prepočítané na základe modelu logistickej regresie. No a pre štatistickú inferenciu je dobré si možno pozrieť aj na interval spoľahlivosti pre koeficienty s využitím ich štandardných chýb. To znamená, že v tomto stĺpčeku SE nájdeme štandardné chyby koeficientov beta. Jedná sa o variabilitu týchto koeficientov a pomocou tejto variability vieme jednak spočítať významnosť týchto koeficientov, to znamená P hodnotu, ktorá testuje hypotézu o nulovosti daného koeficientu. Čiže ak je P hodnota malá, veľmi malá, tak tento koeficient je štatisticky významný a teda má zmysel v danej rovnici, prispieva štatisticky významne k predikcii závislej premennej. Ak je táto P hodnota veľká, teda väčšia ako hladina významnosti, tak tento koeficient je štatisticky nevýznamný. Teda nezamietame hypotézu o tom, že by tento koeficient mohol byť rovný nule. No tento výsledok logistickej regresie môže byť použitý aj na klasifikáciu študentov s ohľadom na ich rozhodnutie. V tom predchádzajúcom odstavci sme videli, ako na základe získaného skóre relativizmu sa dá vypočítať pravdepodobnosť, či študent nechá výskum pokračovať. Napríklad sme zistili, že pri skóre relativizmu 1 je pravdepodobnosť pokračovania výskumu 0,1388. No a predtým, než túto informáciu využijeme na klasifikáciu, potrebujeme si stanoviť nejaké klasifikačné pravidlo. Napríklad, ak bude pravdepodobnosť väčšia ako nejaká hranica, bude naša predikcia, že študent nechá výskum pokračovať. V SPSS-ku je štandardne táto hranica nastavená na 0,5, ale je možné túto hranicu zmeniť. Je to možné zmeniť pri nastavení logistickej regresie v tom okienku Options a tu vidíme Classification Cutoff. Je nastavený štandardne defaultne na 0,5, ale vieme ho zmeniť. Keď ho necháme na tých 0,5, tak dostávame klasifikačnú tabuľku, ktorá sa nachádza tu, teda tesne nad tou tabuľkou vypočítaných koeficientov. Z tejto klasifikačnej tabuľky vidíme, že zo 187 študentov by sme predikovali stopnutie u 167. A teda náš model by správne predikoval 167 študentov, čo je úspešnosť 89,3%. Naproti tomu, u študentov, ktorí by výskum nechali pokračovať, by model z týchto 128 študentov správne predikoval len 13, čo je úspešnosť 10,2%. Celkovo teda náš model úspešný v 167 plus 13, teda v 180 prípadoch z 315, čo je 57,1% úspešnosť. Otázka je, ako určiť, nakoľko je táto klasifikácia dobrá. No v SPSS-ku môžeme využiť tzv. Hosmer-Lemešov test, ktorý opäť nie je štandardným výstupom. Je potrebné SPSS-ku o tento test požiadať. Opäť je to v tom tlačítku Options a následne si môžeme zvoliť, že chceme si dať zobraziť výsledok Hosmer-Lemešovho testu dobrej zhody. A nájdeme tam ďalšiu tabuľku, ktorá má názov Hosmer and Lemešov test. Ide vlastne o test dobrej zhody, teda testuje sa hypotéza, že dáta dobre fitujú model. Ak je P hodnota tohto testu veľmi malá, tak zamietame hypotézu o dobrej zhode
dát a modelu, preto chceme, aby p-hodnota bola väčšia ako hladina významnosti. Treba však poznamenať, že vysoká p-hodnota neznamená, že dáta skutočne dobre fitujú model, len nemáme dostatok dôkazov na vyvrátenie dobrej zhody. No v našom prípade je tá p-hodnota ďaleko vyššia ako 0,05 a teda nezamietame dobrú zhodu medzi dátami a našim modelom. No na záver sa poďme pozrieť na celkový model logistickej regresie, keď budeme mať tých nezávislých premenných viacero a budú rôzneho typu. Pri viacnásobnej lineárnej regresii sme závislú premenu mohli modelovať pomocou niekoľkých nezávislých premenných, no a podobne tomu je aj pri logistickej regresie. Napríklad znalosť pohlavia, relativizmu, idealizmu a účelu môže spoločne pomôcť pri lepšej predikcii toho, či študent nechá výskum pokračovať alebo ho stopne. No a podobne ako pri lineárnej regresii, aj pri logistickej regresii sa môžeme zaujímať nielen o celkovú predikčnú schopnosť toho modelu, ale i o to, ako jednotlivé premenné prispievajú k tejto predikcii. No model logistickej regresie závislej premenej Y, ktorá je v dátach kodovaná ako 0,1, pričom sme si ako P označili pravdepodobnosť tej kategórie 1, a teda modelujeme logit, čiže logaritmus šance kategórie 1, pomocou lineárnej rovnice, kde máme k nezávislých premenných x1 až xk. Tieto nezávislé premenné môžu byť kategoriálne a môžu byť aj spojité. No ak by sme chceli vypočítať model logistickej regresie pre všetky tieto 4 premenné, tak pôjdeme opäť do záložky Regression a Binary Logistic, pričom ako nezávislé premenné označíme všetky 4 premenné. Tu ale si musíme dať pozor na to, že ktoré premenné sú spojité a ktoré sú kategoriálne. A ako v predošlej prednáške pri lineárnej regresii sme si hovorili, že ak je premenná kategoriálna, nominálna, alebo kategoriálna, kde si nie sme istí vzdialenosťou medzi kategóriami, tak je potrebné vytvárať tzv. Dummy variables, alebo teda identifikátory kategórií. V logistickej regresii to robiť nemusíme, stačí, ak tomu SPSS-ku povieme, že daná premena je kategoriálna a on si tie identifikátory vyrobí sám a na základe toho vloží do modelu správne premenné. Čiže naše premenné, ktoré sú kategoriálneho typu, je premena pohlavie a premena účel. Premena pohlavie je premena, ktorá je binárna, 0 jednotková. Túto premenu v princípe nemusíme označovať ako kategoriálnu. Ako sme si hovorili, pre binárnu nezávislú premenu nie je nutné vytvárať identifikátor kategórií, keďže už ona sama je vlastne identifikátor, je to 0 jednotková premena. Ale pre premenu účel musíme označiť, že táto premena je kategoriálna, čo nájdeme v tom tlačítku Categorical. No a následne povieme, že účel je kategoriálna premena. A pri kategoriálnej premene je dôležité, aby sme uviedli, ktorá kategória bude sa považovať za referenčnú. To znamená, vzhľadom ku ktorej kategórii budeme všetky ostatné kategórie porovnávať. Bez PSS-ku vieme označiť len dve z tých kategórií ako referenčné, a to prvú alebo poslednú, teda kategóriu, ktorá je v dátach kodovaná ako najmenšia hodnota, alebo kategóriu, ktorá je v dátach kodovaná ako najväčšia hodnota. To vidíte tu dole, že indikátor momentálne máme nastavenú last, to znamená, bude referenčnou kategóriou bude tá kategória, ktorá má v dátach najväčšiu hodnotu. Vedeli by sme samozrejme si zvoliť aj first, ak by sme chceli tú prvú. V tomto prípade je to úplne jedno, pretože naša premena účel je nominálna. A teda je jedno, ktorú z tých kategórií si v zásade zvolím ako referenčnú. Môžeme nechať last. Ak ale chceme zmeniť kategóriu, tak ak zmeníte kategóriu, nestačí len odškrtnúť, ale musíte dať aj change. To znamená, že aby on tu označil, že tá premena účel je identifikátor, teda potrebujeme vytvoriť identifikátory kategórií s tým, že teda tá kategória, ktorá zodpovedá kategórii s tou najmenšou hodnotou, bude referenčná. Ináč on defaultne nastavuje kategóriu, ktorá je kodovaná ako last. No a môžeme spustiť.
No a pre nás sú zaujímavé tie tabulky, ktoré sú v tom odseku blok 1, s tým, že tie najdôležitejšie sú samozrejme, ako sme si hovorili, classification table, kde môžeme vidieť predikčnú schopnosť daného modelu. Ak by sme teda tú hranicu cutoff mali nastavenú na 0,5, čiže vidíme, že nám stúplo to z nejakých 60% až na nejakých 71%, ak tam dáme všetky 4 premenné. No a na záver tu máme tabuľku, kde máme všetky koeficienty pre všetky nezávislé premenné. Takže vidíme tu premenu idealizmus, ktorá má koeficient minus 0,701, čo znamená, že každé zvýšenie skóre idealizmu o jednu jednotku nám znižuje logaritmus šance pokračovania výskumu v priemere o 0,701. Znižuje preto, lebo to znamienko je záporné. A zároveň, keď to prepočítame na pomer šancí, teda pomer šancí medzi skóre idealizmom a skóre idealizmom o jednotku menším, tak tento pomer šancí bude 0,496. A teda vidíme, že čím vyššie skóre idealizmu, teda keď zvýšim skóre idealizmu o jednu jednotku, tak sa pomer šancí zníži 0,496 krát. A teda čím vyššie skóre idealizmu, tým väčšia šanca, že ten študent nechá ten výskum stopnúť. Pre relativizmus trošku koeficient sa zmenil oproti tomu, keď bola tá premena v tom modeli samostatne, ale tá interpretácia je veľmi podobná, teda keď sa pozrieme na pomer šanci, je to 1,386, čiže čím vyššie skore relativizmu, teda o každú jednotku sa znásobí pomer šanci koeficientom 1,386, čiže čím vyššie skore relativizmu, tým vyššia šanca, že ten študent nechá výskum pokračovať. Pre pohlavie vidíme tu koeficient 1,255, prepočítané na pomer šanci je to 3,5, to znamená, že v tomto prípade pomer šanci medzi tými dvoma pohlaviami, medzi chlapcami a dievčatami, je 3,5 násobný, s tým, že teraz si potrebujeme uvedomiť, ktorá je tá referenčná kategória. Keďže sme pohlavie nešpecifikovali ako kategoriálnu premenu, tak v tejto chvíli on ju bere v istom zmysle ako spojitú, a teda referenčnou kategóriou je tá kategória, ktorá má menšiu hodnotu. Čiže v našom prípade tá, ktorá je v dátach kodovaná ako 0, a preto sa pozrieme do dát a vidíme, že v dátach sú ženy kódované číslom 0 a muži sú kódované číslom 1. To znamená, že referenčná kategória je žena, čo znamená, že týchto 3,5 je vlastne, koľkonásobne je šanca chlapcov vyššia ako šanca pre dievčatá. Čiže 3,5 násobne je vyššia šanca pre chlapcov. Ak by sme túto premenu pohlavie v rámci tohto nastavenia označili ako kategoriálnu, čo môžeme, nie je to problém, môžeme ju označiť ako kategoriálnu, lebo ona v princípe je kategoriálna, len si teraz musíme zvoliť, ktorá je teda tou referenčnou kategóriou. Ak tu necháme last, tak v tej chvíli tou referenčnou kategóriou nebudú dievčatá, ale budú chlapci, lebo on bude brať za referenčnú kategóriu tú kategóriu, ktorá v dátach je kódovaná číslom väčším, čo je v našom prípade chlapci, keďže chlapci sú kódovaní jednotkou. Môžeme to skúsiť spustiť. Tu je dôležitá aj táto tabuľka, Categorical Variable Codings, pretože táto tabuľka nám hovorí, ako on chápe jednotlivé identifikátory premenných. Keď sa pozrieme na premenu pohlavie, ktorú sme si v tejto chvíli označili ako kategoriálnu premenu, tak vidíme, že ženy sú kódované ako jednotka, čiže on ignoruje momentálne to, ako je kodovaná táto premena v dátach, ale on si to vnútorne kóduje ženy ako jednotku a mužov ako nulku, čiže muži sú teraz referenčná kategória. No a keď sa pozrieme do výsledkov, tak vidíme, že pri premenej pohlaví je koeficient, ktorý je presne taký istý ako v tom predošlom prípade, ale s opačným znamienkom. To znamená, že teraz porovnávame nie chlapcov ku dievčatám, ale dievčatá ku chlapcom. A vidíme, že teda pomer šancí, tých 3,5, zodpovedá tomuto pomeru šancí 0,285. To znamená, že toto číslo nám teraz hovorí, že šanca pre pokračovanie výskumu pre dievčatá je 0,285 násobok šance pre chlapcov, a teda dievčatá majú menšiu šancu pokračovania výskumu ako chlapci. Takže záver je ten istý, rozdiel je len teda v tej referenčnej kategórii.
Ak by sme to spustili s tým, že by sme označili pri pohlaví, že chceme mať ako referenčnú kategóriu tú prvú, to znamená tú hodnotu, ktorá je v dátach tá najmenšia možná, čiže v našom prípade dievčatá, dáme change, tak tie koeficienty budú také, ako sme už videli. 1,255 a 3,5. Keďže teraz to v referenčnou kategóriou, keď sa pozrieme do tej tabulky Categorical Variables Codings, tak vidíme, že to v referenčnou kategóriou v tejto chvíli sú ženy. No a posledná premena, ktorú tu máme, je premena účel. Ako vidíme, ako celok, táto premena je tesne štatisticky nevýznamná. Keď sa ale pozrieme na jednotlivé interpretácie tých koeficientov, tak najskôr si teda pozrieme, že ktorá kategória je tou referenčnou. Takže z tejto tabulky vidíme, že referenčnou kategóriou je tá, ktorá má všade nulky. To znamená kategória medicína. Táto je referenčnou kategóriou a ku nej budeme porovnávať všetko ostatné. A vidíme, že kozmetika má označenie jednotku, teória má označenie dvojku, meso má označenie trojku a veterina má označenie štvorku. Takže tento koeficient účel 1 je vlastne koeficient pre kozmetiku v porovnaní, keď to porovnávame s medicínou. To znamená, ak je študentovi predložená kozmetika, tak takýto študent bude mať 0,49 krát menšiu šancu pokračovania výskumu ako ten, ktorému bola predložená medicína. Takže študenti, ktorým bola predložená medicína, majú vyššiu šancu, že nechajú výskum pokračovať ako tí, ktorým bola predložená kozmetika. A podobne tak by sa interpretovali všetky ďalšie koeficienty s tým, že dvojka, ktorá bola označením pre teóriu, opäť porovnávame túto teóriu s medicínou. To znamená, takisto vidíme, že aj teória má menšiu šancu pokračovania výskumu ako medicína. Takisto je to pri tých zvyšných dvoch. Čiže vidíme, že vlastne pri všetkých koeficientoch, ak to porovnáme s medicínou, tak vždy medicína má vyššiu šancu pokračovania výskumu ako tie jednotlivé ostatné kategórie. Toľko teda k téme logistická regresia. Niečo málo z jednoduchých základov pre logistickú regresiu, teda v prípade, že závislá premena nie je spojitá, ale je binárna, ako modelovať vplyv iných nezávislých premenných na túto závislú premenu. V tejto prednáške sme si povedali, ako interpretovať koeficienty, čo tie koeficienty nám hovoria, a taktiež niečo málo k tomu, ako sa môžeme pozrieť na celkovú kvalitu daného modelu. Štandardne je tu uvedený aj link k testu tejto prednášky a ja vám ďakujem za pozornosť a dovidenia.